Takže vítajte v stodole na Mijave, v obci Brestovec, časti Sviniarky. Nachádzame sa vo vyše 100-ročnej stodole, ktorá bola takto krásne s citom zrekonštruovaná, kde sa architekti a majitelia zároveň snažili zachovať všetky pôvodné prvky. To znamená staré trámy, ktoré už neboli také stabilné a neboli staticky, spevnili príložkami kovovými a celú stodolu sa snažili zrekonštruovať s citom a s láskou a len tak ju nevypitvať a vsadiť všetky nové veci, ale zachovať to pôvodné. Čo vlastne celé to čaro a celá tá krása a vlastne aj trošku zložitosť každej prerábky. Takže aj takto krásne sa dajú robiť veci. No, teraz som začal s kuchyňou, pretože tu je vstup. Tuto vstúpite a rovno sa nachádzate v kuchyni, ktorá je takto krásne moderne pripravená. Tu je Monika a ideme ďalej, kde sa teraz nachádzame v jedálni s 8 stoličkami alebo pre 8 ľudí. A tuto vidíme zase trám, ktorý bol spevnený tými kovovými príložkami, nádherná stolica, drevená, s pôvodnými zachovalými trámami, ktoré sú nie ani nejako ošetrené, ale sú prebrúsené a ani žiadnym olejom natreté. Nevyzerajú, že by boli impregnované alebo ošetrené proti prelokazivému hmyzu. A teraz vstupujem z tej časti jedálenskej do časti obývacej alebo obývačky, kde je takáto nádherná pec, ktorá dokáže vykúriť krásne celý priestor a keď to teplo stúpa, tak ide do toho podkrovného obydlia alebo do tej podkrovnej časti tam hore. No a vlastne tá pec stačí na vykúrenie toho objektu. Alebo krb, respektíve nie pec. Teraz sme v obývačke, ktorá je vlastne spojená s tou jedálňou. Je tu takýto pekný gauč, opäť staré, krásne, zrepasované dvere, možno do nejakého chlievu alebo maštaly a treté lákom a vyzerajú úplne bravúrne a slúžia ako nejaký stolík v obývačke. Tu malá knižnička, jedna aj druhá. Veľmi krásny doplnok. A teraz idem do časti detského kútika, kde zase máte možnosť vidieť, ako s citom bola prerobená táto stodola, pretože zachovali trám starý, ktorý možno, že pokračoval ďalej, lenže už táto časť bola asi odhnitá, takže ju odpilili v tejto časti. Posadili na tú stolicu a nadpojili nový trám, spevnili oceľovými príložkami, aby mali istotu, že to staticky je všetko v pohode a že to zvládne tú ťažť toho obytného priestoru, ktorý sa nachádza nad nami. Toto je detský kútik teda a ideme ďalej do podkrovia, kde vlastne tuto je technická miestnosť, takže taký bordelíček a všetky vecičky, čo nájdete v nejakej miestnosti s pračkou alebo s kotlom plynovým. Tu plynový kotol není, je tu kúrenie elektrické a vlastne kúrenie palivovým drevom, žiadne uhlie. Takže vchádzam do podkrovia, kde sú dve nádherné spálne, toto je jedna z nich.
a je tu veľmi príjemné teplo, pretože nám tu zapli elektrický radiátor. Je tu jedna manželská posteľ, malý gauč, šedý, komoda biela a takéto maličký prístel pre nejaké dieťa. A zase vidíme tie nádherné prvky tej starobilej stodoly, kde sú zachované tieto drevené trámy, čo akože úplne vnáša ducha do celého priestoru a vytvára tú atmosféru toho priestoru. Potom tu máme kúpeľňu, ktorá je veľmi pekne, jednoducho, minimalisticky spravená a nič poš, všetko krásne, elegantne a jednoducho, čo je úplne tak, ako by malo byť podľa mňa. To je nejaká secret chamber, ktorú nám neotvorili, ale ani nepotrebujeme vidieť, pretože teraz vás zoberiem do druhej spálne. Vyzerá si takto, nádherný priestor so strešným oknom, ako v každej spálni asi v tomto objekte. A tu je takýto krásny výhľad na susedný objekt tejto Mijave, alebo na Mijave. Takže to boli dve spálne v podkroví. No a ešte nám zostáva si prezrieť poslednú tretiu spálňu, ktorá je úplne dole, takže musíme ísť dole naspäť chodbou, prez detský kútik, cez obývaciu halu až sem dole do týchto priestorov, ktoré kedysi boli nejaký chliev alebo maštal pre poľnohospodárske zvieratá. Naľavo je spálňa. Vyzerá takto. Strop spálne tvorí originál tehlová klenba, čo je úplne že veľmi jedinečná konštrukcia. A nie všade je to zachovalé. Ľudia to väčšinou búrajú. Búrajú takisto aj takéto krásne kamenné originál steny, žiadne lepené umelé obklady a špárované, proste nič na umelo a na silu robené. Všetko je tu nádherné a prirodzene zachovalé a zrekonštruované, čo vlastne je celé čaro takejto rekonštrukcie, kde sa ten majiteľ so srdcom a s citom snaží zachovať to pôvodné. No, spálňa úplne že geniálna, elektrické podlahové kúrenie, kde sa krásne nastaví teplota, zapne, vypne a no nemá čo povedať, proste nádhera. Ideme ďalej do kúpeľne, ktorá sa nachádza hneď oproti vstupným dverám do spálne. Kúpeľňa tiež veľmi jednoduchá, s elektrickým podlahovým kúrením. Záchod, umývadlo, zrkadlo, rebrinový radiátor elektrický. Ešte výhľad takto do ovocného sadu. Plus sprchový kút a nejaká tajná miestnosť. Môžeme otvoriť, nakúkneme. Nevieme, čo tu je. A technická miestnosť boilerom. Takže tu vidíme boiler sadený do technickej miestnosti. Aj s filtrom na vodu. No. Takže toľko z objektu celej stodoly, takto vyzerá interiér a exteriér vám ukážem v ďalšom videu. Je to tu nádherné.
No a takto vyzerá exteriér. Teraz som vstúpil na terasu z obývačky. A ako je vidieť, majiteľe alebo architekti sa snažili zachovať ešte aj pôvodnú krytinu strešnú, čo sa úplne veľmi jednoducho dneska dá. Tam dokonca sú zachovalé ešte aj pôvodné korytka. Tuto korytka boli vymenené, asi už neboli v dobrom stave. Samozrejme hromozvoda, tieto všetky prvky, ktoré patria moderným budovám, modernej architektúre. Dravené preklady nad oknami. Veľmi pekné a jednoduché. A úplne stačí. No a z tej terasy vlastne takýto výhľad do sadu. Ja to skúsim trošku osvetliť. Ovocný sád ešte s jablkami na strome. Od kvap nezbierajú dažďovú vodu, čo je trošku škoda. Aj to patrí k takýmto stavbám, ale možno doriešia časom. No a ešte vám potom ukážem, ako vyzerá predná časť a obídem celý objekt dokola.